Igor Matovič mi včera do očí v hoteli Magnus v Trenčine klamal pri svojom vystúpení u nás v Trenčine pred svojimi priaznivcami a voličmi. Spomenul aj demokratov, že demokrati môžu za to, že tu vládne Fico a že sme sa neboli ochotní spojiť do koalície alebo ísť na jeho kandidátke vo voľbách v roku 2023, na čo som sa musel ozvať, aj keď som pôvodne to nemal v pláne. Musel som sa ozvať a zastať si demokratov a spýtal som sa o jednoduchú vec. Igor, tvrdíš, že 3 dni pred odovzdaním kandidátiek si dal ponuku vtedajšiemu predsedovi Edovi Hegerovi na to, aby demokrati boli na kandidátke vášho hnutia, alebo aby boli v rámci koalície. Je to pravda? Dal si takúto ponuku 3 dní predtým, alebo dal si to aj reálne a relevantne, nielen teatrálne pred kamerami, ale dal si takúto ponuku aj mimo kamier a rokovalo sa o tom, bola to reálna ponuka? On že áno, aj mimo kamier to bolo. Igor, toto nie je pravda, ja som dnes volal s Edom Hegerom, bavili sme sa o tom, povedal mi, že žiadna takáto oficiálna ponuka nebola. Ešte si to aj kontroloval vo svojom telefóne, či nejakú takúto správu ohľadom ponuky alebo nejaký telefonát od teba tam mal a nič také v predvolebnom období v roku 2023 tam nenašiel, takže si klamal, ja Edovi v tomto verím. A keby to je aj tvrdenie proti tvrdeniu, tak sám dobre vieš, že 3 dni pred odovzdávaním kandidátiek sa takáto ponuka v televízii verejne teatrálne nedáva. U nás je to nejaký proces, nie je to, že človek luskne a toho tam napíš. U nás to má na starosti vedenie strany, predsedníctvo, takže je to nejaký proces, ľudia sa musia stretnúť, rokovať, takže toto bolo klamstvo z tvojej strany, nič takéto relevantné tam nebolo. To je prvá vec. A druhá vec, vravel si, že keby demokrati vtedy boli na kandidátke Olano, že by sme mali väčšinu proti Ficovi. Ani to nie je pravda. Bolo by to 50-50, teda 75 hlasov voči 75 hlasmi. Žiadna väčšina proti Ficovi. To bolo druhé klamstvo. Takže len aby som trošku otvoril oči ľuďom, ktorí s otvorenými ústami papajú všetko, čo hovorí jediný bojovník proti korupcii a jediný, čo má vždy pravdu, Igor. Priatelia, držte sa. Ahojte.